To sme už štátne záhrady. Tu sme nemali, kamo, tu je niečo s padakom, tam môžeme ísť. Vieš, ako bol ten snow park? Tak pod ním je tam padak, tak to môžeme skúsiť. Však poď skúsime to, však sa nemáš nič nahrané ešte. Nie, myslím toto. Yeah. Ten závod. Máš pás. Ja som proste išiel úplne dobre. A ja som normálne prešiel cez ten checkpoint, ale bol som na tej hranici, alebo jak to povedať, a proste mi to nezarátalo. OK. Neviem, či som teraz trafil checkpoint, alebo som ma netrafil. Veď zase, bože. OK, ja som minul checkpoint, tak nič. Že unlock drop zones. Môžem, áno, to asi tak je nič akurát. Ideš tu? Počkaj, dojdem toto. Ešte stále si na tom preteku? Hej. Nechápem tým padákom inak. Že jak sa to ovláda. Nie je, to čo zostalo? Ale tak dobrý som šiel. Aha, ono to je na... na body. Keby som vedel, že to je na čas, teda nie na body, tak by som trošku inak hral. Počuj, mňa tu, táto hra je tak pridrbaná. Normálne ideš a ono ťa to len tak odhodí mimo checkpointu proste. Mameček, asi si narazil do niečoho. Nenarazil som do niečoho. Vieš čo, a ty máš ešte šťastie, že to hráš na kontrole, ideš sa sťažovať. Nevieš, aké to je ťažké hrať na klavesnici. No, ty si to nehral na kontroleri, to tiež není. Nehral, ale všetci, čo to hrali, hovorí, že na kontrole to je lepšie. Keď to bolo celkom novinka, tak som pozeral Agarelusov starý, on vrával, že na kontrole to je úplná bomba. Myslím, že aj Herdin to skúšal. To try again, to proste zle. Tisíc XP-čiek, wow. New jacket sticker unlocked. OK. Mám nejaké nové vecičky na seba. Nový padák a nejaké sandy. Môžem si kúpiť viac padačikov, asi nie. Nejaký nový sticker. Nová čiapka. Čiapku si dám určite novú. Kde je môj nový sticker, ha? Tu je. Nič moc.
Keby si videl, jak som teraz spadol. Dobre, posledný try tomu dám. Mohol by si už, no. Jo, mám nové pkno. Mám nové pkno. Pkno! Môže byť. Aj... Mám aj nejaký nový Winsuit, ale to nechcem, to ma nejako netrápi. Čo si môžem kúpiť v store? Tickets, collections, Captain Steve, picture, monthly pack. Ja si môžem kúpiť vianočnú bundu. Oh yeah. Akože tá balaklava. Ten ruksak je dobrý. Ste, pane, dobrý bože. No, tieto vesičky nevyzerajú zle. To prkno, fú. Board. Asi si kúpim ten ruksačík. Oranžové, oranžový. No, ako pekne. Ok, kúpil som si oranžový backpack. Tam osánky si môžeš kúpiť, chápeš to? Ja mám celkom oranžové handery, tak neviem, tak som si nakúpil. Crazy items za 36 tisíc, fú. Počúvaj, ja som sa na vlajke zabil, Mária. Aha, buy credits, tak to som nechcel. Koľko za to inak pýtajú, keď chcem kúpiť kredity? Za stovku 96 tisíc kreditov? Teda 42 tisíc kreditov za 75 korun, čiže 10 eur? Not bad. To nie sú vôbec zlé ceny, akože ty kokos. Akože za 10 eur si tu nakúpiš ty kokos veci a veci. To nie je až také zlé. Skis. Ja chcem pozrieť nejaké oblečenie. Explorer jacket. Ten vyzerá cool. Keep calm and snowboarding. And go snowboarding. Ja už mám oblečenie, ďakujem. Ja tu mám prosím pekne štýlovú bundičku. To som si kúpil akože backpack iba na jednu postavu. OK. Čo tým chceli akože povedať? Tu si môžem dať na viacero postav ten backpack? Halo. Aha, vlastne chalan na lyžiach nemá backpack, hej? Tento jasné, že má, aj tento má. No, ešte, že si môžem dať. Dobre, tie rejsy ma nebavia, kam si šiel? Toto je taká, tam neviem, no išiel som tu. Tu, išiel som robiť paragliding. No, zmašni dvoj TV a ideš. A nedrž ho, kápo, lebo sa pokašleš. Proste, keď budeš ísť hore, tak podrž dvoj TV, a keď budeš ísť dole, teda keď budeš ísť dole, hore, teda dole, podrž dvoj TV. A keď chceš ísť... Wow, tak to ma vynieslo trošku moc.
Personal best, super, asi som si to zlepšil tak o pol sekundy. Nice! 53, to je dobrý čas. To máš ešte zlatú medailu. Inak shiftom sa pripravíš na... Nevadí, ja som nabral do strany. Hej, nie si jediný, žalan, som tu vysypal. A toto je taká chujovinka, poďme niečo iné nájsť. No už si tu. Vítaj. Už chceš niečo ísť? OK. Čo ti dáva? Nie. Sú tu nejaké checkpointy alebo niečo? Ja neviem kam mám ísť. Ani ja. Ani ja, kapo, ani ja. Vypol som sa. Tomáš, to musíš asi urobiť čo najviac bodov za jeden skok? Ne? Si dal 347. Ja som nerobil triky žiadne, vieš? Čo je? Ja neviem, kde to končí, ja to nechápem. Nevidím tam trasu. Ja ťa nevidím ani v skupine, kámo. Čakaj, čo? Social. Však sme spolu v skupine. Bože, to som bol ja. Ja mám nové oblečenie, ja som to nepochopil, počkaj. Ja to zbrzdím. Hm, tak dík, tak si sa rozbehol, no. Achieve the best score in one jump. Aha, dobre, tak už vieme. Čo najlepšie score v jednom skoku, kapo. For the history books. 60 bodov som dal. Ty máš 12 000. A však to je na pohodku. Ale môj čavo sa nechce otáčať. Neviem prečo, proste nechce sa otáčať už druhý či tretí skok. Musíš skočiť normálne. Ja viem. K.O. Už je GeForce minus 455. Tak to asi nekápo. OK, to som sa trošku pokašľal. Nie je to také ľahké. Prežiť. Ako to vyzeralo. Iba 7000 som dal, ne? Trebnáska, lebo som sa rozbil. Dal si viac ako ja, kapo, ako sa cítiš? Teda stále máš viac. No. 8000, dobre. 13000 som dal celkovo dokopy so všetkým. Ja som furt prvý, ten nevidím prvého. Veď si prvý, jasné. Lebo ja som tam až potom po dopade mi to zarátalo ďalšie body za časy. To už sa nerátalo, vieš? Zabili sme sa obidvaja, asi tak pozerám. Ako tak pozerám, sme sa zabili obidvaja, no. One eternity later. To sa tu nestane, ako na to dopadneš a prežiješ, tak si ok. Yeah. 14784, ja ťa jebem! Kamo. Toto je tá pozitívna vlastnosť toho, že som strašne súťaživý, že proste... A že som hlavne perfekcionista, že proste to hrotím niekedy až moc, ale mám z toho strašne dobrý pocit, keď to konečne urobím.
A ešte môj čavo teraz zapíska, že au, au, tá zapíska zakričí. Toto si uložil, lebo toto som nenahrával samozrejme. To by mal chuť pozerať milión mojich pokusov.